A ja keď som sa potom do toho Francúzska po tejto prvej stáži vrátil, bol som na Slovensku medzi tým asi 3 mesiace a som si povedal, OK, ak sa chcem vrátiť, musím absolútne sa naučiť po francúzsky, že tam to naozaj bez toho nepôjde. Tak som si dal veľmi intenzívny kurz, že som sa učil naozaj tú francúzštinu a povedal som si, že musím sa cieliť na hovorenú francúzštinu, lebo to tam v tej robote potrebujem. Písomnú, to je na druhej kolaji. Takže tej písomnej som tomu fakt nedal. A keď som nastúpil na tú druhú stáž za tých pár mesiacov, tak ma hneď hodili do vody. No a vlastne musíš riešiť aj toto a komunikácia maily s klientami, s dodávateľmi. A ja vlastne jedinú skúsenosť, čo som mal v písanej francúzštine, bolo z tých pár lekcií, že napíšte pohľadnicu kamarátovi. A ja si pamätám, že tam na konci tej pohľadnice bola taká frazička, že bizu, bizu, čo vo voľnom preklade znamená niečo ako, že cmuky, cmuky, hej? A ja som si myslel, že to je formulka, ktorou sa ukončuje mailová komunikácia. A ja som 3 mesiace podpisoval všetky pracovné maily bizu, bizu.